Deti, viete, ako sa povie rapeš odzadu? Šepár! A viete, čo radi robíme? Šeparujeme! Separovanie odpadu je aktuálne veľmi diskutovaná téma, pretože sme generácia, ktorá dbá na životné prostredie. Ako efektívne funguje tento proces v Žiline, sme sa dnes pýtali v žilinských uliciach. Aké druhy odpadu separujete? Papier, plast hlavne. Papier, plast, sklo. Papier, plast a sklo. Som aj železo, červený kôž, ale ten pri nás nie je. Prečo si myslíte, že je dôležité triediť odpad? Tak pre naše budúce generácie je to super. Lebo v mestských častiach je taký zvyk, že keď sa všetko hádže na jednu kopu, tak šíria sa infekcie, hlodavce tam chodia. A preto si myslím, že vždy je lepšie, keď v tých dedinách je viacej kontajnerov a tí ľudia trošku majú možnosť logicky uvažovať, ktorý odpad kam patrí. Navštívili sme aj rôzne žilinské inštitúcie a zisťovali, ako funguje separovanie tam. Tak ja pracujem v nemocnici a u nás sa všetok odpad hádže do jedného vreca, pretože napríklad sa tam mixujú odpady ako napríklad z operačnej sály, mixuje sa tam odpad normálne od pacientov a všetko je to vlastne tými baktériami pokryté. Ak sa snaží byť inštitúcia divadla ekologickejšie, ako prebieha ten proces samotného triedenia odpadu? Ja pracujem v divadle už 15. rok a minimálne posledných 5 rokov sme eliminovali tlačoviny ako také. To znamená, že vôbec netlačíme programy, čo kedysi bol na tlač aj v 1000 kusoch programového letáka mesačne. Zamerali sme sa taktiež na najväčšie problémy Žilinčanov pri triedení odpadu. Podľa mňa hlavne v centre mesta separované koše úplne chýbajú. Aj tu prakticky na námestí nie sú žiadne. Ale my napríklad pred domom nemáme smetiaky na separovaný odpad. Tak nech sa pán Fiabane zobudí miesto záhradničenia. Že? A ako by ste to zlepšili? A túto situáciu? No ako? Už keď minimálne platíme toľko za smeti, tak nech nám tam dá tie kontajnery. Ja by som doplnil detail, že pri PET fľašiach ich treba mať nafúknuté, pokiaľ ich chceme odovzdať. Asi ten smrad, alebo tak celkovo taká tá nečistosť tých smetí je taká odrazujúca, ale dá sa to zvládnuť. Na základe rozhovorov s občanmi a zástupcami inštitúcií v Žiline je jasné, že separovanie odpadu sa v meste rozvíja. Stále existujú oblasti, kde je potrebné zlepšiť motiváciu a informovanosť obyvateľov.